Miesto, kde vás obúdzajú slnečné lúče, krása okolitej prírody a nádherné výhľady. Miesto, kde sa čas pomaľuje. Vítajte v obci Radatice. Predstavte si pokojné chvíle. Piknik, pohár dobrého vína a nekonečný pokoj okolo vás. Pozemok, ktorý vám ponúka nielen miesto na bývanie či rekreáciu, ale aj priestor pre nezabudnuteľné chvíle. Nechajte sa očariť pokojom a harmóniou, ktorú ponúka. Bonusom sú nádherné výhľady, ktoré sa menia s každým ročným obdobím. Len 14 km od mesta Prešov na vás čaká 659 m2 rovinatého pozemku, ktoré môže byť ideálnym miestom na výstavbu vášho rodinného domu. Prístup k pozemku vedie po súkromnej ceste, z ktorej je možnosť napojenie na zdroj elektrickej energie a plynu. Pozemok je umiestnený vo vedľajšej uličke mimo ruchu hlavnej cesty. Rodiny s deťmi určite ocenia bezprostrednú blízkosť základnej školy. Premente svoje predstavy o bývaní na realitu. Práve tu, v obci Radatice. Ak vás ponuka môjho pozemku zaujala, neváhajte a kontaktujte ma. Rada vám ho osobne predstavím. Volám sa Denisa Mihalik-Čuptová a som realitnou maklérkou spoločnosti Caparil Estate.